Čaute kamky, takže dneska ideme robiť video s Klaudiou, s Hello Klaudy. Hello Klaudy. A povedz dôvod, prečo sme sa tu zišli. Zišli sme sa tu, pretože tí, čo ma sledujete na Instagrame, viete moje patálie s Dysonom. Tuto Saša mi vždy. Ja som akože ambasádor Dysonu, len Dyson o tom ešte nevie. Áno, ako ambasádorka Dysonu neplatená, mi Sašo vždycky napíše, že není možné, prestaň, ja ti to musím spraviť. Dobre, som tu. O kroku číslo 1, to je to, že sa ešte aj pozerala na to, že som si tie vlasy umila. Šampón, kondicionér, ona mi ich teraz presuší, hej. A ona ide na to, uvidí, ja tu, saďme sa, lebo vlastne, aby ste pochopili, mne to nedrží. Mne tým Dysonom nedrží, ja som si ho kúpila s tým, že to bude jediná kulma, ktorá mi bude držať, akože ten, proste ten air wrap, hej, lebo mne nedržia vlny nikdy. Ale toto není kulma, hej, to je tiež nie, také. air wrap, hej. Uh-huh. Fúkana, krásne bouncy waves. Toto, hej. You see that, right? Bouncy. Ja mám bouncy 5 minút a potom je to, že flat iron. A ona mi to neverí, že ona mi to chce urobiť. Musím sa presvedčiť asi na vlastné oči. Takže Saša sa presvedčí na vlastné oči, že to nebude držať, pretože ona mi to vlasy spraví a ja idem robiť make-up. A máš to zapnutú aj akože túto, že teplotu, hej? Tu. Dokonca viem všetky hacky. Ako ja som dosť nerd, keď sa týka technológie. Hey. Presne som si pozrela 58 YouTube technik na toto. Hot air, cold air, little bit of temperature. Ja som si to, akože, už som to robila naozaj, že 4 krát. To ja vôbec nerobím takéto na cvíky. Tento istý rezult. Toto, ti hovorím, že takto, to bude vyzerať 5 minút. Akonáhle už sa ti... My pustíme aj stopky. Z pleťovky sa ti dostane možno niekam inám, že na oči. Už lebo máme, Klaudia že... ma ešte potom ide aj naličiť, pretože povedzte si robila teraz taký kurz. Áno, ja som si tento rok urobila make-up kurz, masterclass, takže Saši. A kde? Studio 22, Jana Olšinská, veľmi profesionálne, oni vlastne robili Fashion Live tento rok. Mm-hmm. Takže akože oni sú naozaj že profíci a... profesionálny make-up, ktorý akože do reklám, do filmu, no ne úplne ten filmový, skôr do reklám, taký komerčný make-up, svadby, stužkové a tak. Aj sa tomu chceš viac venovať, či ne? Nie. Len tak. Nemám kedy, akože mňa to veľmi baví, pre mňa je to relax, malovať niekoho a možno... Hej, lebo napríklad ja ľúbim malovať seba, ano? Ale niekoho iného až tak, akože ne. Ja to mám rada tých iných, lebo na sebe už nevidím čo iné. Vieš, máš tako, lebo zober si, že... Ja skúšam niečo. Ale ty si myslíš, že skúšaš, ale sa je toto isté. No není. Napríklad teraz som sa líčila, že úplne inak v tom čo som teraz vlastne dneska dala na YouTube video. To Christmas? Aha, úplne inak som sa malovala, ale akože postupovo. No a čo akože? To nemyslím, že farby, ale že mala ale som sa úplne inak aj pleťovku. Ja som si to naschvál pozrela. Podľa mňa máš vlastnú techniku, ako si robiť oči. Hej? Že nerobíš no aj tie oči som si robila inak teraz. Áno. Som sa snažila to robiť tak, ako to robil Milan, keď robil zas Dode. Uh-huh, to si pozrela? To som si len tak akože trošku pozrela, že čo ste tam robili. To som to stojí za to tie hlášky Milanové. To keď ste nevideli, tak to video si určite pozrieť. To bolo najlepšie video, čo mám na YouTube. Nice, to si pozriem, ale... No ja to budem rozprávať počas toho, jak to budem robiť. Dobre, to si necháme. Ty si robíš veľmi dobrý make-up. Saša si robí veľmi dobrý make-up, ty si ako keby YouTube make-up artista, ne? Že ty to máš všetko z YouTube. Áno. Tak. Presne. A ideme porovnať vlastne tie techniky, čo sa naučíš profi. Hej, kapíš? Ja sa teším. Takže tak. Som zvedala. Dobre, takže ideme teraz najprv na vlasy. Dyson Air Wrap. Ako keby na vlastné oči. Babi, Klaudia už sa vyfúkala a ja vám ukážem, že prvých pár prameňov, ako je budem robiť a potom to skipneme, lebo boli by sme tu strašne dlho, len aby ste videli, že jak si to ja robím. A používali sme tento Color Wow Dream Coat a toto tiež od Color Wow. Obidve kúpite Douglas alebo Notino, výborné veci, keď si idete fúkať, natáčať, proste čokoľvek vlasa. Myslím, že ten Color Wow, tento Dream Coat má aj Heat Protection. To uvidíme, či to je dobre. Áno, uvidíme. Takže začínam vždycky s týmto nadstavcom.
To je ten hrubší. To je ten hrubší. Ja si robím vlasy s tým, akože môžete aj s tenším. A berem pramienky. No dosť veľké. Hej, také väčšie, neberiem úplne malé, ale tak ja mám kratšie vlasy, ty máš trochu dlhšie, tak uvidíme. Mm-hmm. Ale hej, no čím máte dlhšie vlasy, tak tým by mal byť asi tenší ten prameň, ale však to uvidíte podľa toho, jak sa to bude chovať už na tej, ano, na tej tyčke. No počúva, ty to tam držíš dosť dlho. Tak ja sa, že koľko by som to tam mala toto. What up, guys? Look at my hair. So beautiful. So pretty. Alex, you did a good job. Ale ja som ťa naučila túto techniku, to, ano. To treba povedať. Áno. Lebo sme sa zle sme sa rozumeli. Saša mi išla robiť fúkanú, akú má ona. Lebo ako čo by ste si vymysleli? Videli ste ma kurva niekto niekedy s inými vlasami ako s takouto fúkanou? Ja som chcela toto. Ona chcela proste na mňa, že... Pretty old lady. Komu? Pretty old lady. A... Rakúska dôchodkynia. Rakúska dôchodkynia. Takže máš Volkswagen Touareg, máš sa dobre. This is a reference. This was my reference. Look at the hair. So shiny, so pretty, so wavy. This is my hair. Dobre, má... mám asi o... 250% menej vlasov. Hlavne o 256% iné vlasy. Áno, áno. Takže, nepoužili sme lak. Použili sme len products. Mm-hmm. Now we're gonna brush it. Like there's no tomorrow. No však pozri sa. Teraz? Však to máš jak ona. No veď presne o to mi ide, áno? No, no. Akože, this is a final stage of it. Toto, hej? Uh-huh. No, idem ti urobiť make-up. Je 19.41 vážený. Uh-huh. 19.41. Idem robiť Saši make-up. Potom sa pozrieme, aké mám vlasy, keď dorobím make-up. Ja hovorím, že ich budem mať úplne rovné. Podľa mňa nebudeš. Ne? Uh-uh. Som spokojná, ideme ti robiť make-up. Uvidíme, uvidíme, nevieme, uvidíme. Čo ideme robiť? Takže, ideme robiť nasúci make-up. Čo si vymyslela? Áno. Pozrela som si tvoj vianočný make-up. Chcem ísť pre, ako keby, festive. Uh-huh. Takže budeme robiť, že silvestrovský. Chcela som, silvestrovský, že... ale že doma chlebičky. Ne. Hej, Soviet Union. Modré tiene. Nie, ideme festive, uh-huh. But akože glam, uh-huh. Aj to bol glam, áno, ale čo som na tebe veľmi dlho nevidela, boli dark lips. Uh-huh, to ja nenosím vôbec. Presne, uh-huh. To chcem vidieť. Uh-huh. A plus chcem vidieť na tebe dolné tiene, to nerobíš tiež vôbec. Uh-huh. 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 A plus ti chcem spraviť trošku inak obočie. Uh-huh. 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 A naučíme sa ešte nejaké možno iné techniky, pleťovky a tak. Takže ideme na to. Ideme na úplne... A mám dobrú bázu. Tu nemôžem ešte, nebudem ešte ukázať, ale je fakt dobré. Toto sme používali na Studio 22. Hej. Toto. Perfektne. Tento primer krv. Toto a toto. Toto je naozaj toto veľmi dobré. To sú ešte daj. Tento čistič od Studio 22. Mm-hmm. Čo robí ako oni majú aj veci. Počkaj. Pozri, ak to dobre voní. Mm-hmm. A takto ti vonia už čece. To nemyslíš vážne, to ano, chcem. Čiže takto, a kde to kúpim? Na ich e-shope, Studio 22. Normálne tam máš masterclass, kurzy a potom vlastne nasprujete si to takto na servítku a normálne umiete si štece. Hej? A majú aj mydlo. Čiže toto je takéto akože medzi Brutal. Klientami alebo tak. No. Takto, počúvaj ma teraz. Ty máš normálne takúto, ja sa posarím, ukáž to. Ona má normálne takú profesionálnu paletku. Paletku na make-up. Áno. Ideme to robiť profesionálne. Ja čo sa týka foundation, vidíte, čo je inak strašná halusa. A make-up ti mám dať teda, či máš? To čo, ja normálne používam Dermacol. To je strašne ťažké, neni? Teraz to mám na sebe. Hej. Víš prečo? Prečo? Lebo... No ja nechám všetko na teba, všetko robí, ak ty chceš. Ja nechcem do ničoho ti hovoriť. Nehovorím, že to je najlepší make-up na svete. Poďte sa, aké množstvo dám. Uh-huh. Toto celé. Že nič? Že šušeň? To máš na celú tvár. Hej. Áno.
Áno, a tu si to takto, tu si to takto ako keby. A prečo to dávaš sem? Tu si rozpracuješ vždycky každý produkt. Akože na čo ten make-up, keď si ho dala na ruku? To bola chyba. To bola chyba, to mohlo byť na paletku. A toto máš prečo? Toto? A ako sa to nejaký význam? Áno, keď budem robiť oči, aha, tak vlastne ja ti nezmývam prstom, alebo tak, že si to otieram. A nerobíš najprv oči a potom make-up? Ne, najprv robím pleťovku, potom oči. Uh-huh. Tak sme sa to učili. Ok. Dobre, a keď napríklad, lebo ja keď si robím, že výrazné tiene, tak si najprv robím, uh-huh, aký je to málo kedy, ale že najprv, lebo keď nevadí sa mi napraší, nevadí to, akože vôbec to nevadí, ale takto sme to učili, lebo že najprv začneš od základov. Hej, lebo lepšie po mňa vidíš, jak to celé presne potom no, vyzerá, hej. Lebo potom, keď si dorobíš, tak možno vieš, je to také, že začínaš strechou a potom dorábaš okna, uh-huh, ja neviem. No dobre, však toto ti sedí, táto farba. Ja používam na nanášanie make-upu štetec. Uh-huh, vidíme. Lebo mi príde, že to je Studio 22. Tiež robia štetce? Extrémne brutálne štetce, brutálne, uh-huh, fakt, akože od obočia, pier, ja si robím pery aj so štecom. To fakt? Ja si nedávam, že priamo rúž. To vážne? Lebo presne to sú také veci, že to ti nikto nevysvetlí. To ti vysvetlí proste naozaj, že profesionálny artist. Mm-hmm. Ale akože keď si sem naozaj dobre namalovať, mm-hmm, pery, tak ani tou ceruskou si to nenamaluješ tak, jak štecom. A tam ti stačí len rúž. Ja reálne, ja som cerusku nepožila extrémne dlho. Hej, je vždy. No, lebo keď máš ten úplne mini tenučký štetec, tak si to bež robíš, ak s ceruskou. Čo je, potrebujeme niečo... Čo? Teplé. Uh-huh. Trošku ešte by som dala trošku teplejší foundation. Daj nejaký svoj. Dáme na paletku. Na paletku? Nerobíme chyby? Nerobím chyby, áno. Hej, trošku ťa musím stepliť, uh-huh, lebo, hej, musím sa ti mečnúť trošku. Dá sa ti takto, aby si to lepšie... Že áno, len potom druhú stranu, čo? No, že sa zase otočím. OK. Dobre. Tu budeme buildovať, ale nie veľmi, lebo ja som inak zastanca, ja mám strašne naturálny make-up teraz, mm-hmm, lebo tým, že ja som tiež bola na YouTube úplne vychovaná, Desi Perkins a tieto old school, Amrízy, chcete si pamätáš ešte tieto? Ježiš, milujem. Tak, ale ja už to, ja už to nekúkam proste, lebo to je proste heavy contouring, heavy baking a ja som teraz skôr... Práve, vôbec, oni už tak nejdu si podľa mňa toto až tak. Desi už nerobí vôbec make-up, ona už je family. No, tak. Ale Amra ide bomby. Toto som ti teraz dala krémový taký kontúr z Fenty. Uh-huh. A budeme ale kombinovať. Akože není zlý podľa mňa. Není zlý. Ale vieš čo? No toto ma nepresvedčilo na kupu. Ne, ako nechcem ťa presvedčiť na kupu. Ne? Mm-mm. Mm-mm. Uh-huh. Je to také, že nice to have, neposerem sa z toho. Uh-huh. Hej, že proste it's okay. Ja radšej kontúrujem s púdrom, aj sme sa na kurze učili, tie krémové nie sú dlhotrvacné. No ja napríklad Milan dojebal. Že no, to si nemám dávať, že to nie je dobré. Není to dobré, ale dala som ti ho. Ja idem teraz kontúrovať. Aha. Ja nemôžem dať teraz ako... Tak a nemám ti dať jedno svetlo tu? No to bolo dobre. No tak počkajte, premiestime jedno svetlo. A ja mám napríklad Milá dodeba, že prečo sa dám aj concealer, že to je zbytočné, keď máš dobre kryci make-up. Vieš čo, ono, pozri sa. Použi to, keď to potrebuješ, nepoužívaj to, keď si myslíš, že to tam má ísť. Vieš čo myslím? Mm-hmm. Že použi to proste, keď si myslíš, že výsledok bude lepší. No ja som zvedala, či ty budeš spokojná. Lebo zase ty sa vieš malovať, vieš? A ja som strašne dlho nikoho nemalovala, asi tak v lete moju mamu. Dobre, ja sa teraz premiestním na obočie. Mm-hmm. Jedinú vec, čo som si na tebe všimla, je, že podľa mňa... Ja si nejak nemalujem obočie. Mal by si. Vieš prečo? Prečo? Lebo máš teraz teplú farbu vlasov, mm-hmm, a musíš ho trošku pretepliť. Je veľmi studené. Ja to som si napríklad všimla. Uh-huh. A jak ho preteplíš? No, ceruskou, farbou. Uh-huh. Naozaj to urobí rozdiel. Už som preteplená? Ešte ne, to je proces, to je proces, okay, to je proces. Klaudy, na čo myslíš, keď v noci zaspávaš? Myšlienka, na čo ťa ukludni? Oh my god, to čo je za otázku? Normálne to si u psychologa. To je od chlapa? Nie. To od ženy? Uh-huh. A prečo si myslíš, že chodím zaspávať kľudná?
Vlastne si nevšimla, že máš dieťa. Zaspávať kľudno, ty kokos. Ja si tak vymýšľam príbehy asi, takže nejaké príbehy mi idú. Akože čo budeš robiť? Ne, neviem, že... Napríklad? Ne, napríklad nad scenármi, že video, nejaký no, však scenár. Však to, že čo budeš robiť? Ja aj tak áno, nie, že čo budem zajtra robiť, že včera nejaký a tak. To aj ja. Áno, vtedy zaspím, hej, hneď. A vlastne potom ani neviem. Ale mňa napadajú tie scenáre presne, že ja si musím všade brať zápisník. To fakt? Ty no vieš, že si to zapisuješ? No musím. Lajny na scenár proste ja. Hej. No, vidíš, ako máš trošku... Ukáž na mňa a ne, ale vidíš, spokojný. Aké máš trošku preteplené obočie? Hej. A to spravíš jedine s takouto až nažltlou ceruskou, pelánkom. Mm-hmm. Do kaky až. Áno, kaky ceruskou. Mm-hmm. A už to máš trošku... Nie, veď lánkom. Ja aj dobro som hrazovala. Čiže vidíš, že už ho máš trošku preteplené. Avšak, mm-hmm. Ja momentálne si idem toto. Mm-hmm. Máš to? Mm-mm. Strašne dobre. Ja vieš, čo používam. NYX. Áno, a ja keď si chcem zalepiť. Uh-huh. Avšak toto uh-huh. je vyčesané, trošku zalepené obočie, ktoré ti dodá textúru. Máš uh-huh. husté. No teraz to mám na sebe. Uh-huh. Vidíš to? Uh-huh. Máš to trošku... Je to veľmi dobré. Uh-huh. Veľmi dobré. Predala som to, hej? A? No uvidím, keď mi to dáš. A uvidíš, že ti to preteplí opäť. Hej, preteplí. Ja viem, že úplne preteplené. A práve tento look bude taký dostudená. Neradí, no, uvidíme. Uvidíme, máme čas, však aj ľudia, čo asi toto pozerajú, majú čas, lebo... Tak ja to skrátim trošku, neboj sa. Musíš, lebo toto neviem, kto by pozeral celý diel. No a teda povedz niečo o sebe ešte. Ako ťa napadlo, ako si sa dostala k tomu, že teda budeš robiť videá vtipné? I like. No, ale si mi neodpovedala. No, takto. Ja mám takto vyštudovaný v Amerike marketing, uh-huh. v Amsterdame, že digitálny biznis, inovácie. Inak, jak si prežila v tom Amsterdame, to si neviem predstaviť, lebo tam sú po mne ľudia, že úplne. Úplne. Veľmi sa mi to páči. Že to je dobré. Uh-huh. Je to prirodzené, je to thick. Idem si to objednať, lebo keď to dám von, tak ešte to bude nikde. Áno. Či by si chcela mať kamarátku ako Žaneta? Ne. Ne? Prečo? Lebo ja mám... Máš takú? Ne, že mám takú. Tvoja mama je taká? Moja mama je zo 60% Žaneta. To fakt? Áno. Čiže ja takú, akože ja so Žanetkou trošku tak ako trošku žijem. Ale hovorím, že není to full Žaneta. Zase nekryjúdim moje mame. Čiže ja som... študovala tak akože dosť, nie že technické veci, ale také dosť business hardcore, aj ten digitálny business v tom mm-hmm. Amstri bol taký, že som, vlastne ty keď vidieš tú školu, čo som mala vyjsť, tak ty si konzultant. Mm-hmm. Hej, či už na nejaké, že ERP, systémy proste rôzneho druhu, SAP a neviem čo, ale ja som si tam vybrala vlastne tam aj taká, akože skôr ten branding. Uh-huh. Mali sme akože digital advertising, hej. No tak som sa vybrala touto cestou, no a vlastne potom som robila v Klarsteine. Brand manažera, head of branding, celý uh-huh. Klarstein vlastne, akože, nechcem si faniť, ale ja som to akože vybudovala reálne, uh-huh. že pred 5 rokmi nikto nepoznal Klarstein. No, lenže ja som vždy skvala na komédiu a milujem proste, akože, komedy. Ako je, hej. Ja som vlastne chodila aj na akože herecký kurz, keď som došla z Ameriky sem. Potom v Amerike som mala nejaké herecké kurzy. Fúr niečo také, akože trošku taký art, ale všetko ešte do tej komédie. Uh-huh. No ako, aj vieš, keď som bola vo firme, že akože head of branding, ja som nemohla ísť doma natáčať komedy videa a potom mať meeting s 10 ľuďmi, ktorých si mala na starosti. Mi to došlo také, že som stratila som kredibilitu, chápeš? Hej. Čiže mne tam toto tak akože nesedelo, že jak mám mm-hmm. robiť vtipné videá, ja som to už strašne dlho chcela už robiť, mm-hmm. keď ale proste tí ľudia, ako čo teraz, akože, jak ma budú brať seriózne? Hej. No a už som mala aj dosť taký akože burnout z tej roboty potom už, keď som odišla na matersku, tak mne to tak akože veľmi dobre padlo. Hej. Lenže, mne to veľmi dobre padlo, ale s tým, že ja som musela začať robiť niečo hneď iné.
lebo proste tá materská... Alebo. A ja som, že ja keď nemám nejaké kreatívne vyžitie, no. Tak ja som, že depresia strašná. Idem, že zle. A ja. Ja musím byť busy. Ja som začala vtedy vlastne chodiť k psychologičke, lebo ja som fakt mala pocit, že ja som mala také úzkosti, no všetko zle sa mi dialo, som mala pocit. A pritom nič, vieš? No. Toto. Že si doma so zdravým deckom a proste, no, vieš, že nemáš čo ano. Riešiť, ale proste hlava sa ti úplne opúšťa. A ja som proste si uvedomila vtedy, že ja musím robiť niečo stále, ako vymýšľať a kreatívne robiť, lebo keď ne, tak mňa z toho preskakuje. Lebo to je to, že tú kreativitu, keď nemáš ten channel, do čoho to dáš, no. Ono si to nájde iný outlet. Hej. Ale vymyslené príbehy, ktoré nie sú realita, vieš. No. A bojíš sa o dieťa, ktoré ti spí v posteli, že čo sa teraz stane. Presne, presne. Takže áno, preto som aj začala robiť vtipné videjka. Nech sa to channeluje do niečoho pozitívneho. Ideme ti robiť tie dolné tiene. Som zvedavá. Aj lebo ja. Vieš prečo? Prečo? Ty máš pekné oči. Ale poďme ti ich zväčšiť. Mm-hmm. Hej? Mm-hmm. A to sa zväčšuje presne nejakými technikami. Ja mám práve že pocit, že keď si zväčšíš spodné pod očami, že ich mám menšie ako keď ne. Áno, keď si to moc okonturuješ. Uh-huh. Dávaš si niekedy bielú ceruzku alebo ono, uh-huh, do oka? Uh-huh. No, ideme ti zväčšiť oči jednoducho. Dobre. Just shut up. Ja som instagramovala už strašne dlho, ale strašne blbosti. Uh-huh. Čo som jedla, motivačný kód sem, motivačný tam, nejaký receptík tam, že strašne veci ma baví, vieš, tak uh-huh, mňa životne. Ale to není dobrá stratégia. Uh-huh. To bol Instagram o všetkom a o ničom. Uh-huh. Podľa mojej nálady. Tí ľudia, čo ma sledovali, si podľa mňa myslí, že je úplne drbe. Chápeš, že to nebol ani beauty, uh-huh, tam bol make-up, tam bol šport, tam bolo chudnutie, tam bola sebaláska, tam bolo, to nemalo, vieš. Uh-huh. Ale komédia všetko spája, že to je na tom úplne super, že si vyberiem nejakú tému a proste akože to nejak vtipne spracujem a bum, mám to tam, vieš, že tá komédia mi tak ako keby úplne tak akože otvorila tie dvere podľa mňa. Uh-huh. A viem to dať ako keby do všetkého, vieš. Jasné. Čiže to bolo super. Jako aj teraz si tam dávam niekedy receptíky a ľudia pozrieme na tie storky, že zase varí raz do týždňa, musí to tam dať. Áno. Áno, musí. Áno, ja som za tento rok strašne vďačná. Ja som dneska aj nad tým tak uvažovala, že vieš, čo pre mňa znamená ten Instagram? Ono to je naozaj vytrhnutie z takej tej reality niekedy, úplne, ktorá není úplne super. Vieš, čo myslím, že jasné, family drama, osobné veci, ale vždy sa viem vrátiť k tomu, že idem sa odreagovať, idem si urobiť vtipné video. A niekedy je ťažké, že ty kokos, že akože end of the world, realita, a teraz musím dať vtipné video kvôli nejakej spolupráci, vtedy je to ťažké. Ale už strašne akrát ma to vytiahlo z najväčších sračiek. Hej. Že odreagovanie sa proste. Hej, hej. Lebo keby mám naozaj akože len žiť tým, čo naozaj sa deje, a nemám nejaké normálne odreagovanie, tak proste tak človek ako... Musíš mať niečo také, musíš, pričom sa vieš. A ja napríklad, ja viem, že keď hoci čo, ja si sem sadnem, toto si tu zapnem, malujem sa a ja som, že vyčilovaná. Áno. Mala si niekedy hnedú špirálu? Neviem, asi ne. Teraz som si to kúpila, lebo tiež nám na Studio 20 povedali, že čierna ti spraví strašne veľký kontrast a zatieni možno celú tvoju tvár. Uh-huh. Tá hnedá ti pekne vyzdvihne oči. Uh-huh. Ale neurobi taký ten, že vidíš len špirálu. Uh-huh. Lebo ty sa im môžeš pekne namalovať, zadrbeš to veľkou čiernou špirálou, čo robí strašne veľa. Uh-huh. Ale potom ako keby nevidíš potom the other beauty. Uh-huh. Idem ti dať hneď do špirálu, dobre? Ok. Idem ti natočiť. Ja si to sama spraviť? Ne, však ty si teraz klient. Ok. No takže toto, tak uvidíme, kde sa to bude ako... Kde sa to... presne, že chápeš, že si spomínam, že sme sa stretli prvýkrát, pamätáš si? Že sme boli niekde, no. A že ty kokos, vtedy by ma aj nenapadlo, že tu budeme teraz takto sedieť, ne? A že budeme, vieš, že tam, kde si teraz akože, čo sa tohto týka. Hej. Že mega. Áno, je to sranda. A prečo máš také malé kliešte? Toto? Sú zo Studio 20. Ale sú. Počujete, toto sú kliešte zo Studio 22 a sú strašne dobré, lebo vlastne tie kliešte, čo vy používate, tie veľké, ono ti to nezachytí celé oko nikdy a nevytočí ti to tak, jak chceš, ale takto môžeš po kúskoch a urobiť to brutálny angle. Hej. Áno.
Ježiši Maria. Ty koko. No, takže ideme na toto. Uh-huh. Ja ti to možno potom ešte aj s tmavým ešte s niečím uvidím. Počkaj, musím si grknúť. Jaj. Pardon. Ale hlavne ja som akože mamička. Ono ten Instagram by sa dal robiť o mnoho lepšie, konzistentnejšie, tak aby si to malo, ja viem, že ja by som... Ja keby, že postujem naozaj, že aspoň každý druhý deň videjko, že mám to predtočené, ale ja veľakrát, že ja natočím ráno a večer to je vonku. A to je, že raz do týždňa, alebo to tak, lebo mali akurát možno u babky. Ale proste, kebyže to mám robiť tak, jak to má, tak už sú možno výsledky aj lepšie. Len no, nepustí ma ten čas. Presne. A hlavne, ako ja mám, ja som aj, ne že lenivý človek, ale ja si rada, ako ja nebudem teraz len pracovať. Vieš, že mám rada kreatívne, ale nie na úkor toho, že ja si teraz nemôžem pozrieť Meghan Markle and Harry. Prvé tri epizódy. To ja napríklad, ja by som vedela byť, že úplne, že ja by som to vedela aj spávať. Ale keby som mohla, no. Čak ako môžeš? Deti do decáku. Po 10 minútach si pala pocelka, za to prešla hodina a má rovnaké vlasy, ako keď sme začali. Takže just saying a môžeš kľudne pokračovať. Ale pozrite sa na tú farbu rúžu, mne sa to na Saši veľmi ľúbi. Je to glam, je to sophisticated, it's pretty, it's awesome, it's classy. Adam a veľmi, vieš čo sa mi ľúbi? Vieš to, obočie sme preteplili. Oči. Teraz ako ja ti robím kontúrku, štetcom. Vieš, čo to je? Picasso. Potrebujem viac produktu, to je strašné. Ešte raz pohneš perami teraz. Končíme. Čo? Prepáč. Čo, ešte jeden ťuk. No, si niečo chcela hovoriť. Normálne koniec, dojdenia. Či? Bali si štiece zo Studio 20. Pozri sa teraz. Hej, dobre. Dobre, pery, dobre, you get the idea. Right? Pery máme. Pery máme, teraz idem ešte dokončiť celý look. Nech to je také konzistentné. Čo ti idem urobiť? Idem ťa trošku prepudrovať. Nemám moc rada, že to influencerské akcie. Necítim sa tam úplne dobre. Prečo? S kým si tam bola? Ja som bola s kamoškou, konzultantkou, ona je fascinovaná týmto svetom, tak som ju tam akože zobrala. Ale... Takže mne nerobí dobre to, že ja viem, kto to je, on vie, kto som ja, ale nepozdravíme sa, lebo sa vlastne osobne nepoznáme. Tu máte chlebičky, nažerte sa. Najedzte sa, napíte sa, ale postujte veľa. Áno. Let everyone know, here's food and cheap wine. Do it now. Tie spodné riasy sú také triky niekedy, no. Ja si ich nemalujem. Ale tu ti ich chcem práve namalovať, lebo ti to tak ako keby tak... Tým, že nemáš linky, nič, vieš? Babi, tak my sme už finished, úplne finished. Inak, kde sme skončili, čo sme natáčali, čo si mi vlastne robila posledný, ja už ani neviem. Asi rúž. Na tom sme strávili 45 minút. A ne, že puder si mi dávala? Áno, trošku prepudrovať. A že si mi doťukla oko? Áno. Tam si mi čo dala? No, tiene. No, ale teda toto, babi, je fajn look. Akože, mne sa to páči, je to iné, že ja by som sa takto nenamalovala, ale kvôli páči čomu, sa. Povedz. Neviem, tie oči majú prípad. Iba, že ja som na nich zvyknutá, vieš, ja si skoro vôbec nemalujem oči. To je podľa mňa preto, že ja si malo malujem. To príde príliš? Neviem. Ale veď keď si dáš tvoje umelé myhalnice a linky, tak to mi príde viac. No, ale to som zdala, že na video, že akože to je, že... Ja, ale však toto je na video. No. Ty to hovorí, že preto hovorí, že nenamalujem, aby som sa takto normálne, že keď som išla niekam teraz na event, tak takto sa nenamalujem. Ale páči sa mi to. Aj sa mi po mňa hodí ten rúž k tomu šedému svetriku. Áno. Dajte vedieť, čo si myslíte o tom rúže. Mne sa veľmi táto farba páči presne k takému typu vlasov. A páči sa mi veľmi to obočie. Preteplené. Preteplené obočie. Áno, treba pretepliť. Viete prečo? Naša generácia má každá microblading. Ty ja nemáš. Nie. Áno, ty nemáš, dobre. Whatever. Ale to oxiduje.
Do šeda. To je, vyzerá hrozne. Do šeda. Ja som proti microblendingu, podľa mňa. A ja už, ja mám microblending, ale preto si ho musím preteplovať, lebo ja mám šedé obočie. No. A to, ja mám teraz akože golden hair a nemôžem mať šedé obočie, čiže vy si ho musíte preteplovať. Čiže čo máte microblading, preteplujte si obočie. Kaky ceruskou, hnedou ceruskou, svetlo hnedou ceruskou, nech sú tam teplé pigmenty. A ešte mám, ešte trošku vyrušuje, ale to není, že make-upom, to je tým, že mi tu napadalo to trblikavé. Áno, to tam máš strašne veľa. Že mi to zdôrazňuje tak kruh pod očami. Áno, ale nemáme čas. Hej, nemáme čas. Jednoducho tam ide o ten kontrast tých očí. Ale hej, vyzerá to super podľa mňa. A pôjdem sa cvaknúť ešte. Ešte musíme odfotiť thumbnail. Jasné. Inak my máme takú istú farbu vlasov skoro. Podobnú. Že? Lebo ty opakuješ podľa mňa. Ty opakuješ. Prosím, že ak som mal skôr tie vlasy. Ktoré? Toto. Tie tu bajlaš. No ale poďme prosím tak veci. Že, no, zdá sa vám, že má rovné vlasy? Zdá sa vám, že má rovné vlasy? Nie, dajme inak otázku. Nemáš rovné dajme vlasy. Inak otázku. Nie, dajme tak, ako si ty hovorila. Nie. 10 minút a ja budem mať rovné vlasy. Sem insertnem ten klip, kde to hovorila. Teraz. Mne to nedrží. Ja mám bouncy 5 minút a potom je to, že flat iron. Saďme sa. No a Nie, má rovné vlasy? Inak daj mi otázku. Nie, nemá. Máš ich pekné bouncy. Myslíte si, že tieto vlasy majú hodnotu 500 euro? Ako Dyson? Za mňa, hej. Áno? Vyzerá to super. Aj moje. Milujem mať takto spravené vlasy. Bez laku, bez ničoho. Ale máme tam veľa produktov. Je ich veľa, dva. Som zvedala, ako to bude vyzerať ráno? It's okay. Now it's okay. Proste je pekná. Si pekná. A tie vlasy sú pekné. It's okay. Sú lesklé, pekné, fresh, bouncy, bez laku, bez ničoho, podľa mňa super. It's okay. A make-up tiež. Takže tak, kamky. Dúfame, že sa vám páčilo video. Ďakujeme za pozretie. Dole pod video vám dám link aj na Klaudín Instagram, keby náhodou nesledujete. Keby náhodou by ste ma chceli sledovať. Keby náhodou nesledujete, určite začnite. A tiež by sme mohli inak na ten čistič na tie štiece dať link, lebo ten je fakt, že brutálne voňavý. Tak som nič ešte necítila voňavé na štiece. Studio 22. Brutálne to voní. Brutálne. Aj kliešte, aj štiece, aj čistič, aj absolútne všetko. Hlavne kliešte. Ale nie, na toto dáme fakt link, keď mi ho pošleš. Peace out. Peace. Kamky. Out.